Tu bývam. Moje dve obľúbené slova. It's a video, yeah. Keď sa spomenie krajina Kyrgyzstan, určite si hneď predstavíte absolútnu pustatinu, po prípade ľudí na koňoch, no na druhú stranu máte dosť pravdu. Ale momentálne sa nachádzame v hlavnom meste Biškek, kde bohužiaľ všetci jazdia na autách. Je to fantastické! What's up, SM fam? Sme tu späť v poslednej krajine našej expedície v Kyrgyzstane a zrovna v hlavnom meste Biškek. Ostávame tu zatiaľ na jednu noc, pretože sa posúvame ďalej, hneď zajtra. Ale dnes sme si prišli trošku vychutnať toto mesto, pretože sme počuli, že toto mesto by mal byť komunistický zážitok pre všetkých fanúšikov tohto obdobia. Či sa kúkajú na kameru ako znova. Zase sme tu správne. Kameru tu nevideli od tvorenia dokumentov v 65. Takže zase sme úplný stredobod pozornosti, takže to budem tak skracovať, pretože ma to nie úplne teší. Kamoško, z nejakého dôvodu mám proste pocit, že by som to tu nemal točiť. Teraz fakt, že nechcem znieť zle, ale Šimon to vystihol veľmi krásne. Vyzerá to tak. Severná Korea 2. Akože... Obrovské námestia. A žiadni ľudia. Amerika. Aj tam sú dvaja vojaci. What the fuck? Nenatáčaj to. Sa popozerajú tí vojaci. Kamoško, reálne neviem, či tu môžeme natáčať. To je fakt, že brutálne. To je halus, počkaj. Možno to bolo len zlé vyhodnotenie situácie, ale fakt sme nemali pocit, že sme tu s kamerou vítaní. Každopádne v tomto videu cez Biškek len prechádzame, neskôr si o ňom povieme viac, keďže sa sem ešte vrátime. Turist traps. Pasti na blbečku, pasti. OK, Amerika. Vyčerpaní z celého dňa sme potrebovali len dve veci. Sprchu a posteľ. No ani sme nedúfali, že aj to nebude také jednoduché. Tu bývam. Moje dve obľúbené slova. Zimou, čo to znamená? Neviem, zimná sú je alebo tu máme niekde bývať. Že to by bolo asi to posledné, čo by som teraz potreboval. Že konečne sme sa nainštalovali na izbu. Akože... Nie je to tu vôbec zlé. Sprcha. Na to, v akých sračkách tu proste bývame, že toto sú úplné slamy okolo nás. Tu máme trochu posteľ, hej, takto pohody. Shoutout Eva at home. Dobre, dáme nejaký oddych, trochu relax, pretože zajtra ráno hneď odchádzame, aby sme všetko postihali. Takže vidíme sa buď zajtra, alebo za chvíľku. Takže krásne, dobré ránko. Akurát sme sa vykúčili z nášho ubytovania. Takže najbližších 24 hodín nevieme, kde budeme spať. Čím kratšie tu budeme, tým lepšie, pretože na dnes máme veľa cestovania pred sebou. Toto bol iba taký checkpoint, dajme tomu. Ideme sa naraňakovať. Doprava je tu taká dobrá, jak vždy. Takže úplne V Biškeku sme si v podstate potrebovali len zameniť peniaze a SIM karty, aby sme mohli ďalej pokračovať na našej ceste. A máme SIM karty, máme peniaze, takže pohris. Teraz sa treba už len nájsť. Raňajky, proste dve takéto obrovské. Neviem ani čo sú to. Vyzerá to naloženie. Stalo to
€90 aj s kávou. Nachádzame sa momentálne v úplne klasickom dopravnom prostriedku tuto, v tejto oblasti. A to vyzerá celkom v pohode, už som videl aj horšie. A v podstate je to taký hromadný taxík, by sa dalo povedať, alebo menej hromadný autobus. Namierené sme mali do nedalekého mesta Tokmok, ktoré extrémne zaujalo našu pozornosť. Rovno sme vystúpili a hneď sme si zajednali taxík, ktorý nás odvezie na Burana Tower, kde budeme približne takú hodinku, pozrieme si to tam, poukazujem vám to tam, povieme si nejaké zaujímavosti a potom sa vrátime naspäť sem do Tokmoku, neviem, jak sa to povie, zabudol som. Takže vrátime sa sem, pretože aj toto je pomerne zaujímavé miesto. Takže dámy a páni, chcel by som vás privítať pri veži Burana, ktorá je tam presne predo mnou. Je to historicky najznámejšia pamiatka tohto regiónu, možno aj celého Kyrgyzstanu. Dáme si trochu fact checks, potom vám budem rozprávať trochu v postprodukcii, pretože nechcem tu rozprávať nejaké blúdy. Za nami sú aj Deutschlandery, takže čím skôr sa im vyhneme, tak tým lepšie, pretože bohužiaľ sú všade a všetci sa chcú strašne rozprávať, takže ideme to pozrieť tam, ešte zakiaľ tu nie sú, lebo ako dobre poznáme, všetko zničia. Veža Burana je jedna z najvýznamnejších historických pamiatok Centrálnej Ázie. Je to jediný fyzický pozostatok starobilého mesta Balasagun, ktoré hralo obrovskú rolu na nami už známej hodvábnej ceste a siaha až do 9. storočia. Veža slúžila ako minaret k obrovskej mešite mesta, kde si mohli moslimskí obchodníci na ceste z Blízkeho východu do Číny oddychnúť a uctiť si svojho boha. Zároveň je to maketa, podľa ktorej sa začali stavať minarety v celej Centrálnej Ázii. Pôvodne mala až 50 metrov, no mnohé zemetrasenia a iné faktory zanechali len polovičný pozostatok veže. Máme krásny výhľad na roviny Kyrgyzstanu. Je to tu nádherné. Čisté pláne. Hory. Prišli Deutschlandery. Už to majú. Už nás obsadzajú. Da kommen 20 Leute jetzt, mindestens. Kameraman nikdy nezomiera, hej? But we are a mixed group from different cities, whole east Germany? and west. Yeah. Ah, okay. Where are you from? Slovakia. Slovakia. Okay, interesting. O pár metrov ďalej sa nachádza pole plné balbalových kameňov z 9. až 11. storočia, na ktorých sú vytesané podobizne rôznych vládcov a dôležitých ľudí z tejto éry. Tu si môžeme všimnúť aj dopad moslimskej kultúry, keďže niektoré kamene na sebe nemajú vytesanú ľudskú podobizeň, ale arabské nápisy, keďže v islame veria, že jediný, kto vie stvoriť ľudský obraz, je Allah. V podstate celý tento komplex je aj pamiatka UNESCO, medzinárodné dedičstvo, ale to je asi tak všetko, čo o tom viem, že s úplnou istotou, pretože som si nerobil nejaký research, toto bolo v podstate prekvapenie a bolo to iba také, že
ideme po ceste smerom sem, tak sa zastavíme. Našiel som pekný kameň. Zastavili sme sa ešte v souvenir shope, no museli sme sa ponáhľať, keďže na nás celý čas čakal náš pán taxikár, s ktorým na našej ceste pokračujeme ďalej. Nachádzame sa v úplnej sveta mesto Tokmok. Za mnou je asi najkomunistickejšia vec, čo som kedy videl. A rovno hneď za tým sídlisko máme tu pána taxikára, ktorý nám robí rovno aj tourguida. B. A mal B? Mana B. Mana B. OK. Takže máme aj rovno tourguida, potom pôjdeme do centra trošku to tu pozrieť. Musím si kúpiť teda tú SD kartu, pretože máme posledné sekundy. Okay. Ďalšia zastávka pána tourguida nás zaviedla lietadlo. Proste len tak. V strede kruhového objazda lietadlo. Úplná klasika proste. Model lietadla nejakého vojenského, predpokladám. Nemám vôbec o týchto veciach informácie absolútne žiadne, takže vám to tu iba poukazujem. Mám posledných 30 sekúnd na zábery, takže užívajte každú jednu. Ale úplne sa mi ľúbi, ak proste pán taxikár zobral úlohu. Proste, že nám tu poukazuje jeho mesto, lebo mi hovoril, že sa mu tu strašne páči. Došla mi pamäť, takže si potrebujem kúpiť SD kartu. Tuto náš pán taxikár nás zobral na bazar, úplne zlatý, že presne tuto kúpiš to, čo potrebuješ. Som ani nevedel, jak sa to povie. A teraz sa prechádzame na bazare. Obrovský. A v podstate, ak som to pochopil správne, tak nás teraz vodí po meste, pretože nám chce ukázať jeho obľúbené mesto. Nič viac. Šimon, ty čo? Tu iné, pretože nie sú tu žiadni turisti. Je to turistické nevýznamné mesto a topka. Všetci na nás kúkajú. Čo tu robíme? Čo tu v podstate robíme? Že či sme sa stratili? Je to už asi tak 350. bazár. Posledný týždeň. Ale it's good. Ale it's good. A v celom bazári není ani jeden obchod so suvenírmi. Tak turisticky bezvýznamné je toto mesto, hej. A my sme proste tu. A tak. A trochu sa tu prechádzame a nasávame to tu. Neviem, ja som v nemom úžase stále. Toto je z lokálnych zážitkov asi ten najlokálnejší. Šimon tu není už. No, strátili. To je nový Šimon. Úplne zlatý čavo. Toto je najväčší frajer tohto výletu. Proste nás zobral po meste, ešte ma zaviezol tam, kde potrebujem. Nič za to nechce. Ja neviem. Теперь куда? Теперь... Teraz kam? Mám, že absolútne nulovú mozgovú kapacitu, pretože nechápem, čo sa deje. Tuto pán taxikár na mňa rozpráva, ale chápem fakt, že každú druhú vetu. Pretože moja ruština nie je úplne najlepšia a ešte má aj trochu taký starší prízvuk. Takže rozumiem fakt, že každú druhú vetu. Niekde nás vysadil a teraz stojíme vonku. Tam je, za mnou. Do tohto mesta potrebujeme ísť a povedal, že OK, zdесь niečo a už tu stojíme. Takže len také myšlienkové pochody musím dať von zo seba, pretože tých myšlienok momentálne mám veľmi málo a aj tie sú zmiešané, takže teraz sme že na nejakom odpočívadle, ale fakt, že neviem, čo sa bude diať ďalej. To by som vám klamal. Zimou!
Ďakujem. Takže nachádzame sa... Ťažko povedať, kde. Dámy a páni, doteraz som nepochopil, čo sa tu dialo. On nám stopoval auta, ktoré išli smerom, našim smerom, kde sme sa potrebovali dostať. Stopoval auta, aby vám bolo dobré. Teraz tam vybavuje niečo. Tu dnešné video bohužiaľ končí, no cesta, čo mi zmenila pohľad na cestovné poistenie, ešte len začína. Ale k tomu bližšie až o týždeň. Na budúce uvidíte. Ten typ, co bol akože dosť sus, čo nás viezol, sa ma opýtal takú vec, že či tu mám signál, či som v kontakte s rodičmi. Lákeť pod krk? Taký nejakým spôsobom. Ma potom zakryl uterákom.